Hejničak vajkeci čona, de imar akanak Andrela te piren maj pančel Romane Sikljane. Andre sukorovno maška rutni odborno sikljati Trebišovoste, piren oč havore, dehe o lengere daj dade. Magastumen paš o dikiben palo Romano magazino sam kere. Ktorého ročníka ste vyšli? Mala som chodiť do druhého ročníka, tam prestala som. A teraz mám možnosť, mám deti a teraz som si pochopila takto, že máme možnosť sa vyučiť, to chcem. Koľko máte rokov? 30. A už máte aj vlastné deti? Áno, 3. Je to dobrá vec, lebo sa učí tam dobre, čo nemala predtým sa doučiť. Chodí do tejto školy aj vaša druhá dcera? Áno. Prečo je podľa vás to vzdelanie dôležité? Tá, pretože že by sa niečo naučili. Že by doma nesedeli. Je to problém nájsť si prácu, lebo ideme si pýtať prácu, sa všade pýtajú papiere. Radšej som sa dal do tej školy a chcem si robiť ročnú list. Mám radosť za neho. Že... Myslíte, že mu to potom pomôže neskôr v živote? Mhm. V čom by mu to mohlo pomôcť? Neviem, ceny bude mať robotu. Le Roland Chandor Hintrin Čáve. Andro Leskere Bišuštár Beršapes Rozginindias, hoj kamal peskete dokerel e maška rutni si kľardi. Tak až to abo kanimali, tebi ste si kave navri, to je imal náču majstu, to ma si kavel. Kamal podaj vyšno papíric, lebo nánade búča, hiraspala búča, rodkera búča, bez kodá papíric, nánade búči. Kera vláče výrobky, maj som za jašarel, danel, že danel, nám ušiel ma kde si káven. Fezle sme ninja, kad iš škola, kad mi reča voris, láčo hino, kodžaver hino, a my som rado, že si krel, som mandele ste pišno, šťastno. A pali kera v Amarene i Polske, že kerde kad iš škola, ka Amare čave te džanen, ka te nabešen čak heri, ali mi je nade škola, po Bude múdrosť. Hin páres peste si keľa nádrke na škola? No, ani páres. Bude aj... No, džanav, jeste mám tej áver školy, na dopírdomola školy, už nás mám teraký škola, a kade Federe, kade škola. A Federe, lebo hin mám kade bliskones, páč kroky, a som aj škola, už... Federe, kade škola. Nechodíme až do mesta, prídeme tu, na škole. Je to výhoda. Keby tá škola bola niekde ďalej, chodili by aj tak vaše deti do tej školy? Áno, áno. By to nevadilo, že by museli dochádzať? Nevadilo, by to nevadilo. Dochádzka by bola. Len, že by tam boli. Že by sa tam účastnili moje dcery. Vy máte kedy hazva, rekej buči? Na kedy hazva buči. Bo my na nemá nudá papíriska, mám to na rebuči. Hrma na to, govoro, ka od pira, a všel mám ten výučný papíris, všel ský ten papíris, a mám zamyslený na rebuči. Žena sa vôsobom, žena v kerem, žena v psati kerem. A kam je spali ste kerel buči kade, vareka jadro kada regiono, zvaj kam je stačal Avri vareka? Avri, jadro zahraničí. Súske kore kam je stačal? A ode Federi plata, Feder. Piren he Aver, to ma rečame Andres škola? Piren mire duj mor šora, piren mire duj mor šora, kerel mange lavki odedikav, čavoro kerel mange koda obrazis, a pali kerav, že imo je schopno ino, že ande koda pes hudel, bo ina je se učitelja, ka si kavin, a on džanin. A pali kerav, lenge vaš mi rečavi. Nača vaš mi rečavi pali kerav, te aj se, ka ade, o muršora, ka pir nas avral, andra je si škola, ali kad je škola, kerde fes plaće škola. Tom pri materijsku. No, erom je se neki malo 3 metri bež, pri ňom to len komandu čavien a pre materskú som mas. A ďalej ma kára pára podľate. A keď si hintu čav? Trin. Trin čavej mar hintu. A Sarlan Baron Avrik, vykeren len na hekavka hoj te piren Andreškova? Mek nádo, len je firma Berš, keske,
Tačon, keď ke trim bež, lebo všetké duj bež. A kam je hát hojte píren, Jon Andrej škola? Jasne, že hát. Soske. Tak, kápe, ste vyučili nauka srdceme. Kamoká len tyhle búči, kamoká len tyhle láču živipen. Kále tyhle láuka, mňa mám pal toda starý nava, ale Fedre kále nela škola. Tu men sám vare sú avrisi kači? Nasom avrisi kači, ale pani kerav te mena som avrisi kači, očavi mange sikljon. Andre súkromno maškarutní odborno sikliardi piren maj pan šel Romane Sikljane. Savore akanak piren Andro je ktoročníkos. Súkromná stredná odborná škola Trebišov pôsobila od roku 2015 v obci Malčice v okrese Michalovce. Už začiatkom kalendárneho roka 2019 sme zisťovali záujem trebišovských mladých ľudí. Záujem o štúdium bolo enormne vysoké, preto sme sa rozhodli zmeniť sídlo a presťahovali sme sa do zrekonštruovaných moderných priestorov, ktoré vlastne susedia priamo s jednou z najväčších rómskych komunít na východnom Slovensku. La súkromno maškarutní odborno sikliardi hinduj nevest hovibena. Andro jekst hoviben o siklanešaj siklion o odboris stavebná výroba, te andro dujtost hoviben o siklanešaj siklion o odboris výroba konfekcie. U nás v škole preberajú prácu so kovom, drevom. Po chvíľu budú mať tam témy ako betonovanie, murovanie. Sú šikovnejší, menej šikovnejší. Sú aj takí, ktorí je ťažko aj zastaviť, keď sa do niečoho pustia. Dneska to bude hotové a aj keby neviem čo, takže musíte ich aj brzdiť, aby zastav sa porozmýšľať, ako by to bolo lepšie. Častokrát sa stane, že aj urobíme chybu, čiže na druhý deň sa to opravuje. Ale o tom je škola. Namaľuje to jeden deň jednou farbou, na druhý deň to premaľuje, lebo zistí, že áno, drevo je krajšie, keď je také. Môžem ich pochváliť, lebo sú snaživí, aj keď nemajú tie možnosti, čo ostatní, ale určite po tejto skúsenosti, čo budú mať, tak si myslím, že naozaj sa budú môcť zamestnať, lebo ja si myslím, že sú šikovní na to, aby sa vedeli uplatniť aj niekde inde, nie len v Trebišove. Samozrejme, treba si často zopakovať alebo povedať, že keď ste sa učili, že tie šuby, príklad, nebudú mať zmysel, keď sú takto blízko pri sebe, radšej ich daj ďalej. Takže áno, teórii sa venujeme trošku, ale skúšajú si ju hneď na praxi, v praxi. Že, jak som spomínal, aj keď urobia tú chybu, si uvedomia, že aha, tá predsa len ten majster mal pravdu, že urobím to radšej tak, a bude to lepšie. Alebo si vyskúšajú to, čo si mysleli, to, čo im poradím ja a zhodnotia, že to bolo lepšie alebo to. Čo vytvárate na tomto odbore? Čo robíte? Stoliky, stoličky si doma zoberiem a prinesiem a si ich odrobím. Keď mám polamané dačo, tak prídem v škole, majster mi pomôže, vyučí ma, že ako to mám robiť, tak to urobím, donesiem ho doma. Také práce sú dobre platia, nie? Dobre vyplaty sú. A za to sa chcem naučiť. Aby ste mali lepšiu plácu? Áno. Ako sa vám tu študuje na tejto škole? Dobre. Nemusím vysvetľovať, čo má robiť, lebo vie, čo má robiť. Od nej to je prvá vec. On je ten, ktorý možno aj mňa niekedy poháňa novým veciam, ktorý musím sa aj ja zlepšovať, zisťovať, aké sú novšie a novšie trendy, lebo stále chce niečo iné. Ako by sa to dalo lepšie? A prečo? A pýta sa. Takže i toto, neviem, či je toto učinie
tradičná metóda, ktorú Roman zvolil a vyskúšal a som spravil, ale určite je to zaujímavé, určite bude zaujímavý výrobok. Žiaci, ktorí ukončili základnú školu v nižšom ako v 9. ročníku, môžu nastúpiť na dvojročné učebné odbory. Naši žiaci si túto možnosť vybrali a oni vlastne pokračujú zo základnej školy, ktorú ukončili v nižšom ako v 9. ročníku, pokračujú na dvojročných učebných odboroch. Tým, že im umožníme zrealizovať kurz na dokončenie základného vzdelania, laicky povedané si dorobia 9. ročník, budú môcť študovať na trojročných učebných odboroch, kde už skončia výučným listom. Skončil som v 8. ročníku a teraz sa chcem akože vzdelávať tu, lebo nemal som 9. školu. Tá teraz chodím v 1. ročníku a chcem akože vyrábať také veci, lebo nemám vzdelanie a chcem mať vzdelanosť. Chcete si dokončiť 9. ročník? Áno, áno. Áno, chcem. A potom vlastne, ako doštudujete a dokončíte si 9. ročník, tak chcete pokračovať ďalej štúdiu aj na tejto strednej škole? Áno, áno. Chcem ako. A prečo je to pre vás dôležité? Lebo som neskončil. No, a chcem ako vzdelávať sa. A že v budúcnosti chcem ako niečo urobiť. Že budem aj niečo vedieť urobiť. Majú sľúbené, že si môžu aj veci z domu opravovať, alebo keď niečo potrebujú a spravia si to v škole, ale zase musí to byť urobené naozaj perfektne, nielen nejaká robota odflaknutá, tak môžu si to zobrať ten výrobok aj domov. Keď potrebujú nejaký stôl alebo nejakú lavicu si spraviť domov, tak môžu, ale nosia si aj stoličky opravovať, alebo také, tak no a v tomto brániť samozrejme. Je dobré, keď sa naučia aj takéto veci. Tento stolik som vyrobil v škole. Pomáha to aj v domácnosti, chlapec sa poradoval, aj tú lavičku som mu to nechal. Teší sa, chlapec. Chcel som sa vyučiť, ale ako ocko zomrel, nemal som na to peniaze, nič, tak neučil som sa. Učil som sa 2 roky, ešte rok mi chýbalo. A teraz neľutujete trošku možno, že ste nedokončili tú školu? Ľutujem po ešte rok mi chýbalo, že som nemohol dokončiť a mohol som mať dobrú prácu. Teraz ste prečo opäť na strednej škole? Nevadí vám to, že v takomto veku ste na strednej škole? Nie. Máme aj 16-ročných žiakov a máme aj žiakov, ktorí sú po 30-ke. Je veľa takýchto žiakov, ktorí sú po 30-ke? Väčšie percento žiakov je tých, ktorí ešte nedosiahli vek 25 rokov. Ráno sa stretneme, skontrolujeme montérky, pozprávame sa, čo budeme robiť, hlavne to BOZP, si musíme stále prizvukovať, lebo to je vlastne prvoradé, aby sme, tak jak ráno prídeme, aby sme zdraví aj odchádzali, lebo keďže robíme aj s nástrojmi ostrými, flexa, nástroje a stroje, tak aby sa nič nestalo. Také tie drobné triesky a takéto sú samozrejme, s tomu sa nevyhneme. Ale to, že chlapci musia nosiť okuliare, keď robia s flexou, to musí byť. No, potom väčšinou chlapci stále majú niečo porozrabané, čiže niektorí dokončujú a niektorí sa pustia do nových vecí. Žiaci sa chcú venovať všetkému, čo sa len dá. Len sú takí, že viac sa venujú stavbárčine a chceli by robiť, len niektoré tie špecifika, že napríklad firmy už nechcú tak brať do úvahy, aj vám poviem úprimne, Rómov, lebo nemajú papier a to, že sa dostali tu do školy, tak majú väčšiu možnosť sa dostať do tých robot. Pro odbory stavebná výroba, pes osikane sikaven he búti lekašteha, sar agorine nakada odboris, džanena tekerel he príkladona, kajsus kamint. Tento stolík ste postavili sám? Áno. A ako dlho vám to trvalo? Jeden deň. Áno. A čo všetko ste museli urobiť? Brusil som, rezal som, opaloval som, všetko vypaloval som, drevo, že by to bolo nejak vidno. Bolo to náročné? Áno. A chcem sa ešte niečo naučiť, že by som vedel v živote, že by som mal nejakú snahu, že by som niečo dosiahol v tej škole. Je pre vás to vzdelanie dôležité? Áno. A prečo? To chcem, že by som mal nejaký výučný papier, že by som si našiel nejakú robotu, bo
tu ideme do roboty, neberú nás, bo nemáme výučný list. Preto som sa dal naspäť do školy, že by som dosiahol výučný list, že by ma zobrali niekde do práce. Toto je vaša už druhá stredná škola? Áno, ale tam som nedokončil na ten výučný list. A prečo ste nedokončili? Mal som nejaké problémy na škole, tak nedalo sa tam už. Ale túto školu už chcete dokončiť? Áno, chcem. Trebišov je dosť malé mesto a tých, ako poviem, tých závodov alebo nejakých firiem je dosť málo. A chodiť niekde do Košic alebo to je pre nich dosť aj ďaleko, čo nemajú nie toľko financií, čo by mali mať. Pro odbory z výroba konfekcie Cyklon Heo Stanislav Kuvik. Hino Jek Andalo Trin Čáve Save Cyklon Prokada Odboris. Mám 22 rokov, prišiel som tu v škole, aby som sa naučil šiť na stroje a chcem tu dokončiť aj základnú školu, 9. ročník, že by som mal aj výučný list. A prečo ho chcete mať? Lebo s ním sa dostanem všade, keď ho budem mať v rukách. Ste ráda, že ste na tejto škole? Áno. A je pre vás to vzdelanie dôležité? Áno. Prečo? To, aby som mala výučný list, aby som v budúcnosti mala nejakú prácu. Čo ste sa tu na tomto odbore zatiaľ naučili? Tak kvietky sme robili, šili sme, vianočné dekorácie sme robili, jesenné dekorácie, halloweenské dekorácie sme robili. Máme 31 žiakov v triede. Zatiaľ sme sa učili ručné stehy. Je to vlastne odbor výroba konfekcie, čiže dievčatá sa naučia šiť aj na šiacom stroji. Už viete šiť aj na šiacom stroji? Ešte nie. A chceli by ste sa to naučiť? Áno. Prečo by ste sa to chceli naučiť? Je to podľa vás dôležité to vedieť? Áno, chcela by som to vedieť. Majú záujem títo žiaci o tento odbor? Áno, majú záujem. Sú šikovní, vidia výsledky a to ich pozbudzuje, motivuje, by som povedala. Vidno na nich a veľké pokroky potom už, že sami chcú. Žiaci sa veľmi snažia. Aj keď im to nejde, tak pomaličky do toho prídu, vlastne skúšajú všetko. Keď im niekto podá, niečo im vysvetlí, ukáže, oni naopak idú potom, chcú a potom sa tak zdokonalujú, hej? Vy ste sám chlap medzi toľkými ženami. Nerobí vám to problém byť v takomto babskom kolektíve? Nie, vôbec mi to nerobí, lebo ja som sa rozhodol sám a toto som sníval, že chcel by som byť krajčírom a prišiel som.
nie stále je to ľahké, lebo chlapci sú naozaj živí a hlavne chcú, veľa chcú, stále chcú, nemôžete ich nechať. Oni by vlastne v nečinnosti ani neviem, či by boli. Takže stále len chodia, behajú, potrebujem toto, chcem vedieť, potrebujem poradiť, potrebujem ďalšie šuby, prečo toto tak, prečo mi toto prasklo, ako mám spraviť to. Takže nie je to ľahké, ale takto to má byť asi. Aj o tom je škola. Chodia pravidelne do školy, chcú sa učiť. Máme vynikajúci pedagogický zbor, ktorý dokážu motivovať týchto žiakov. Je podľa vás dôležité mať v dnešnej dobe nejaký výučný list? Je. Vy máte nejaký výučný? Mám. Som ako výučený lekár. A pomohlo vám to v živote? Áno. Otec ma do toho nutil, že by som sa vyučil, že by som mal nejaké vzdelanie a som to skončil a mám to. V čom vám to pomohlo? V tom, že nie som ako robotník, ale som výučný ako pracovník, že mám výučný list a tú prácu viem aj to využiť. Vedete tak, jak svoje deti, aby teda mali nejaké vzdelanie? Áno, ja im to prajem. Mena som avri sikadži, ale kama kočaja magitel sikadabie. Co sikada kama? Taka peste sikabie. Katelin da parisu. Bo mana sa zmožnosť. Kamen hojte ka možnosť a hin letu marečaja? Kale čaj ne hatel možnosť. Kata sikla. A so tu menge duminen hoj? A vela ten feder živi pensar a vena avri sikada? Ja feder, ha. Rada tam chodím, lebo máme tam dobrú riaditeľku, Kovačovú, manažera tam máme, Iva. Že som s nima spokojná a som rada, že pre nás aspoň raz niečo urobili dobre. Nevadí vám, že chodíte na strednú školu, keď máte 30 rokov? Nie, prečo? Nie, som rada a hrdá na to. Že mám teraz šancu, tak ju využijem. A čo potom, keď doštudujete túto školu? Čo máte v pláne? Nájsť robotu, lebo bez výučného listu sa nedostaneme nikam. Máte tu problém s týmto? Áno, máme veľmi. Keď budeme mať výučný list, možno, že sa nikam dostaneme v budúcnosti. Naša škola je škola rodinného typu. Ku každému študentovi pristupujeme individuálne, snažíme sa riešiť ich každodenné starosti. Pomáhame im aj pri vybavovaní rôznych dávok a častokrát im pomáhame riešiť aj ich rodinné problémy. Som na to hrdý, že tá škola funguje, že to dobre to spravili pre naše deti. To je dobre. A ste hrdý na vaše dcery? Áno, som hrdý. Pali kerav savorengi amareni poske, že hine aj sema nuša a de že kerde plka lučave lači škola a pali kerav lenge, že očave hune se skadi škola mudros a že mišto dživena očave bo amare aj sema nuša hin kamen toven propindre a pali kerav lenge, že hin lučaven škola že kala škola ta dika prelende aver zmena že ja ne na tie živen pre peskere vlastne. Určite v budúcom školskom roku budeme mať nových prvákov a prváci, čo sú teraz, budú druháci, čiže určite budeme mať väčší počet žiakov, ako máme tento školský rok. Naša vízia je taká, že v priebehu 3-4 rokov určite chceme dosiahnuť štvorciferné číslo, tak ak bude záujem zo strany mladých ľudí, určite sa rozrastieme.
Chceme sa učiť a chceme vzdelanie. Šuka rania teraja. A rady sa ľu vás bez pretumende he aver kurko. Androkoda isto ideos. A čendevleha.